Takže teraz som sa premiestnil k druhému stanovisku. Ešte som nepovedal, že dole vo včeli nemáme iba 3 včelstva. Tu na tom druhom stanovisku ich 9. Celkovo 12 pre zimovanie. Samozrejme, že z 15. Takže sú tu aj nejaké uhyny, ale nie je to kolaps včelstva, ale jedno včelstvo bolo vyrabované v novembri a 2 včelstvá som musel zrušiť, lebo robil som pokap kyselinou šťavelovou 5. decembra a 2 matky som našiel na site, tak som tie včelstvá spojil. Proste nedali to. Takže v mojich videách budete vidieť aj neúspechy, aj úspechy, ktoré sa robia. Nejakí včelári ukazujú iba to, čo je dobre. Ja by som chcel ukázať aj to, čo sa podarí a čo sa aj nepodarí. Takže asi toľko k prvému videu. A ďalšie videá, ktoré už budem pridávať, tak budú z prehliadky včelstva. No ja už prehliadky mám za sebou tento rok, prvé jarné. Dokonca som im dával aj cesta, hoci zásob majú veľa, ale dostali vitaminové cesta na rozvoj. Musím povedať, že z tých 12 včelstiev, ktoré prezimovali, je 9 super kondícií, 3 sú trošku slabšie, ale máme ešte do polovice apríla, do začiatku mája, tak to je ešte nejaký mesiac pol, takže samozrejme, že som ich pozužoval, aby neobsadzali celý nadstavok, aby mali teplo v úli. U nás medníky až pri zakvitnutí čerešne vtáčej. A to je až v máji. Zatiaľ tu máme nádherné super počasie 15 stupňov, čo na toto ročné obdobie nebýva zvykom. Hoci posledné roky sa to už mení, ale ak je aj 15 stupňov, 14 stupňov, tak je to 1-2 dní, nie ako teraz, je to už skoro 2 týždne. Kvitne nám tu vrba, rakita. Vrba rakita a z tejto vrby nosia peľ včelstva. Takže dá sa povedať, že idú svoje. Takže týmto by som vám chcel to naše včelárstvo predstaviť a ďalšie videá budú nasledovať. No neviem, ako budem úplne stíhať všetky videá točiť. Chcel by som čo najviac videí od úplného základu, kde sme začínali s 2 včelstvami. Ale chcel by som od úplného základu až po celkové zazimovanie včiel. No, vravím, neviem, ako mi to časovo bude, budem sa snažiť čo najviac tých videí, hlavne pre takých začínajúcich včelárov, čo sa týka rozširovania, nádzovania nadstavkov, liečenia. Liečenie musím povedať, že z jary nerobím. Liečenie začínam až po vytočení medu. Takže u mňa jarné liečenie neexistuje. Posledné liečenie je buď vianočný pokap kyselinou šťavelovou v bezplodovom období. Doteraz som používal iba kyselinu šťavelovú a kyselinu mravčiu. Kyselinu mravčiu odparom a šťavelku pokapom. Minulého roku som skúšal aj nové liečivá, ale neosvedčilo sa mi to. Ako som už spomínal, tak pár včelstiev mi padlo a vrátim sa zase ku tým kyselinám. Kyselina mravčia odparom, kyselina šťavelová
pokapom bezplodovom období. Musím povedať, že včelárime 4. rok a za tie 4 roky som nemal žiadny úhyn. Bola tam jedna rabovka, ktorú mi vyrabovali mi včelstvo, ale inakšie som nemal žiadny úhyn. Až tento 4. rok som mal výpadku včelstiev. Ale vravím, to som už začal experimentovať s inými liečivami a proste nebudem to takto robiť. Vrátim sa k svojej klasike, kyselina mravčia odparom, august, september a jediný pokap, ktorý je pokap kyselinou šťavelovou v bezplodovom období. To je buď začiatkom decembra alebo na Vianoce, proste podľa počasia, keď bude nejakých aspoň plus 5-6 stupňov. Nechcem, aby včely, keď sa pokap robí, aby vyletávali z úľov, ale nesmú byť úplne zas natlačené v kumáči. Je lepšie, keď sú trošku rozlezené. Takže teplota tam hrá veľkú rolu. No dobre, to by bolo asi všetko. Pozdravujem z Drsnej Oravy. Ešte by som povedal, že nadmorská výška našej dedinky medzi tým Pilskom a Babiou horou je nejakých 700 metrov nad morom. Takže u nás, čo sa týka plodín monokultúrnych, ako je repka, agát, a ja neviem, slnečnica, u nás toto nefunguje vôbec. My máme buď kvetový med, lesný med, alebo medovicu. Ale väčšinou, vravím, je na Orave tak maximálne 1-2 vytačania. Ak včelár vytočí 20 kg na rodinu, môže to považovať za úspešné. Ešte je tu lipa, ale lipa v mojom okolí je úplne minimálna, takže čo sa týka už ďalej po Orave, tak sú aj lipy, takže tam je tá znáška aj z lipy. Takže asi toľko. Lúčim sa, dovi.